podporu vzdelávania. Ak nám záleží na budúcnosti tejto krajiny, ak nám záleží na našich deťoch, ak nám záleží na tom, aby aspoň časť z nich zostala v tejto krajine, na Slovensku, musíme sa zmobilizovať a byť aktívnejší. Viem, že sme unavení, že sa nám ťažko počúvajú správy a ja to vypínam. Ale nemôžeme cúvať. Musíme vyjadriť svoj nesúhlas. Pokojne. Ďakujem Marike Šištovej, pedagogičke, učiteľke a režisérke základnej umeleckej školy Jozefa Rosínskeho v Nitre. A teraz pozývam sem hore na pódium mikrofónu Luizu Bakošovú, jednu z vedúcich osobností verejnosti proti násiliu v Nitre počas dnešnej revolúcie. Budem kričať. Stačí? No, my všetci, ktorí tu stojíme, denne pozorujeme, ako niekto systematicky rozvracia orientáciu nášho štátu. Vnímam snahy obmedziť novembrom 89 získané